Čaute kamoši, akurát som sa vrátil z jedného eventu, na ktorom som bol s mojou americkou univerzitou a idem vám povedať, že o aký event išlo a čo sme robili. Pre tých, ktorí ma nepoznáte, moje meno je Adam, mám 20 rokov a študujem a hrám futbal na univerzite v Amerike. Ako člen futbalového tímu tu na univerzite sa musím zúčastňovať spoločne s tímom na rôznych komunitných akciách tu v meste. Ja sa nachádzam v meste Springfield, ktoré je zhruba 3 hodinky od Chicaga. A dnes nás čakal event, ktorý bol pre malé deti. Na tomto evente sme boli pomáhať a bolo to fajn vidieť, že ako tu sú tie komunity vytvorené a ako sa o ne starajú. No a náš futbalový tím, aj mužský, aj ženský, sa dnes zúčastnil akcie pre deti. Táto akcia sa konala v takej telocvični a boli tu rôzne také zábavné stanovištia. Našou úlohou bolo byť pri každom z tých stanovišť a hrať sa s tými deťmi. Čo je fajn vidieť na Amerike je, že ako oni si tu budujú tie komunity a udržiavajú si ich. Napríklad takéto niečo na Slovensku moc nevydám. A ak áno, tak ma opravte, ale myslím si, že tu v Amerike sú viacej tak zameraní na to budovanie tých komunít a stretávanie sa a tak ďalej. Čo bolo úplne mega, tak bola tam taká barberská škola, no a aj ja som sa dal ostrihať a bolo to úplne zadarmo. Ďalšia z vecí, ktorá bola úplne super, bola, že sme si mohli dať zadarmo jedlo, vodu a úplne hocičo, takže bolo to super. No a okrem iného sme to brali možno ako taký nejaký team building, pretože okrem toho samotného futbalu so spoluhráčmi veľa času netrávim. No a to je asi tak všetko, čo som chcel povedať. Je to taký menší update a už sa vidíme čoskoro u ďalších videí. Takže dajte like, odber. Čaute.